Koncom roka 2021 české aj slovenské internety zaplavila správa o tom, že Slováci vyvíjajú vlastné GTA. Vivat Slovakia nás zavedie do divokých 90. rokov, kedy bolo úplne bežné nájsť si pod autom bombu. Mafiáni si krvavo vybavovali účty vo frekventovaných pohostinstvách, baroch a reštauráciách a tajnú políciu mal vo vrecku premiér, ktorý sa nebal uniesť ešte aj prezidentovho syna, aby dosiahol svoje. Ideálne zasadenie pre akčnú hru v štýle mafie zo slovenského prostredia. My sme sa na poslednom komik salóne porozprávali s Romanom Lipkom, producentom a vedúcim projektu. Ten nám aktuálnu verziu hry ukázal na svojej prednáške, kde bolo vidno aj celkom dobrú optimalizáciu ešte nehotového produktu, keďže demo bežalo na skutočne low-endovom notebooku. Inšpiráciu GTAčkom a mafiou priznal hneď na začiatku, ale prečo sa jej rozhodli umiestniť do 90. rokov? Ten pôvodný nápad, že príbeh, ktorý bude vlastne v 90. rokoch, bola práve inšpirácia filmom Únos, kde vyšiel trailer a proste jak tam nakladali vlastne syna prezidentovho syna, že wow, že to je to reálny príbeh z nášho prostredia a ešte zároveň je to, že extrémne dobrá téma na spracovanie do hry, čiže všetky tieto veci sa dali dokopy. Svoje schopnosti si Roman s niekoľkými kolegami vyskúšali už v roku 2019, kedy vydali kratučku hru s názvom Vivat Sloboda. Tá síce po technickej stránke nedosahuje také kvality ako Vivat Slovakia, ale na jej vývoj ani nepadlo toľko času. My sme pôvodne od začiatku chceli urobiť Vivat Slovakiu, ale nezískali sme na ňu pôvodne peniaze. Objavila sa ale výzva od Ferovej nadácie Outu, že by na 30. výročie Nežnej revolúcie, čiže v roku 2019, podporili projekty, či už filmové, video, hudba alebo hry. A my že OK, že teraz je akurát šanca, že by sme mohli skúsiť stočiť ako keby tie 90. roky o rok menej a urobiť nejakú minimum viable product hru, čiže naozaj to je Vivat Sloboda je cca 5-minútová záležitosť, ale už tam ukazuje to, že vieme urobiť veľké mesto, vieme urobiť open world a na ne sme sa aj dosť učili, akože technicky to bolo samozrejme diskutabilné, ale veľmi nás to veľa naučilo. Vivat Slovakia je v podstate historická hra. Správne zobraziť historické reálie nie je jednoduché. O to viac, že prakticky celý vývojársky tým bol v čase udalostí zobrazený v hre ešte veľmi mladý. Sám si z 90. rokov pamätám niektoré veci len veľmi matne, však som bol ešte ucho a keby som mal káčera, určite by som ho ťahal. Napriek tomu sa ale môžeme tešiť na čo najpresnejšie zobrazenie dobovej Bratislavy. No, ja som si to z Bratislavy, ale áno, nepamätám si ani, ako to vyzeralo. Používame dobové fotografie, ale napríklad Jaro, náš hlavný modelér, je z Bratislavy, alebo teda býval v Bratislave a keď vedel, že idú zbúrať autobusovú stanicu a vedel, že by sme jedného dňa chceli spraviť túto hru, tak deň predtým tam došiel, nafotil si tam všetky veci. Veľa vecí máme buď vlastných, napríklad Istropolis, my si takisto boli nafotiť, keď sme vedeli, že bude zbúraný, ale veľakrát používame z internetu dobové fotografie. A napríklad je taká dobrá feature na Street View, dá sa ísť dátumom dozadu. Čiže tam vidíme aj trošku ten progres. Myslím, že 2012 je posledný najstarší dátum. Čiže dávame to dokopy všetko, no, robíme si rešerš. V tomto bode rozhovoru som si spomenul na ďalšiu mafiánsku hru, Godfather, alebo teda český kmotr. V tej ste hrali za neznámeho člena rodiny, ktorý bol pri všetkých prípravných akciách odohrávajúcich sa mimo filmových scén. Boli ste to teda vy, kto ukryl zbrane na záchode, či umiestnil odrezanú hlavu koňa do postele ako výstrahu. Zaujímalo ma, či je taxikár Milan, za ktorého budeme hrať, tiež takouto postavou. Hlavná postava, ktorú dabuje Marian Labuda, nie je reálna postava. Je to vlastne postava, ktorá je zložená z rôznych mafiánov 90. rokov. Je tajný policajt a používa ako krytie, že je taxikár, ale zároveň sa teda zapletie aj do mafiánskych udalostí tým, že je taký drsnejší človek. Konečne si zastrihlám. Všetky misie sú založené na skutočných udalostiach, ktoré sa v 90. rokoch na Slovensku odohrali. Spolu s Milanom sa teda zapojíme do tých najhorších, najdesivejších a najkrvavejších udalostí doby. Každá jedna misia je založená na reálnej udalosti. To znamená, že keď sme písali scenár, tak sme naozaj že čítali všetky možné knihy, ktoré boli vtedy dostupné a z toho sa potom vytváral scenár. Keď sme si našli nejakú zaujímavú udalosť, ako teraz spomínaš ten únos, tak že okay, ako to gamifikovať, ako to spraviť, aby to bolo zaujímavé do hry. Čiže je to, nie je to jedna ku jednej samozrejme, aby to bolo zábavné, ale tá reálna myšlienka tej hry, teda tej udalosti je v hre prenesená podľa mňa dosť vierohodne. Lenže ako už vieme, žiadny Milan v skutočnosti neexistoval. Hra našťastie myslí aj na to a bude tak plniť aj vzdelávaciu funkciu.
Keď skončí misia, tak sa na konci objaví citát alebo vysvetlenie, že čo sa vtedy stalo s reálnymi menami, s reálnymi udalosťami, čiže si to čo, hráč potom môže spojiť, že čo vlastne hral a prečo robil to, čo robil. Do GTA neodmysliteľne patrí aj rádio a toho sa dočkáme aj vo Vivat Slovakia. Rozhlas bude reagovať na udalosti v hre a komentovať ich. Hlas postavám prepožičali slovenskí herci. Marian Labuda mladší nahovoril Milana. Je tam super grafika. Historické budovy. Ale objavia sa tu aj Lukáš Frlajs, Kristýna Svarinská či Rasťo Piško. Anglický dubbing sa zatiaľ neočakáva, hoci nejaké experimenty s AI hlasmi už v týme robili. Nakoniec teda ostáva už len jediná otázka, síce kedy hra vyjde. V čase rozhovoru Roman priznal, že dokončujú všetky dôležité gameplayové aspekty hry, s čím chceli byť hotoví do konca roku 2023. Samotné vydanie tak predpokladal na koniec prvého štvrť roka roku 2024. Romanovi som preto dodatočne písal a uistil ma, že na hre poctivo pracujú a podľa všetkého by to skutočne mali stihnúť. Bližšie informácie sa ale dozvieme v priebehu februára. To je únor, keby ste nevedeli. Verím tomu, že Q1 2024 budeme mať Vivat Slovakiu všetci dostupní na Steame. Ja sa na Vivat Slovakia neuveriteľne teším. 90-ková Bratislava a udalosti v nej sa odohrávajúce sú dokonalým prostredím na tento druh hry. Ostáva iba dúfať, že tým Vivat svoje sľuby splní a už tento rok sa konečne dočkáme slovenskej mafie s brinzou, haluškami a krvavými prestrelkami medzi ošarpanými bratislavskými panelákmi.